Nemusíš s tým súhlasiť, ale ja nikomu neškodím. No, mne sa snad sníva, tak vy sa mi tu priznáte k trestnej činnosti a čakáte, že vám budem pomáhať? Wow. Buď ticho a počúvaj ma. Doteraz som mala výborný kontakt. Človeka o tajných. Pomáhali sme si navzájom. Až kým neprišiel ten blbec Julo a nezatkol ho rovno pred tým barom. Počkaj, takže ten tajný agent, ten existuje? To si Julo nevymyslel? Nie. Volá sa Boris a spolupracujeme spolu dlhé roky. Mm-hmm. Takže vypašujete tabák a popri tom robíte tajnú agentku pre Sisku? Nie som žiadna agentka. Áno, občas trochu pašujem, ale aj strážim hranicu. Aha, strážite. Mm-hmm. A čo robíme my? Vy sa iba váľate, ale ja ručím tajnej službe za to, že cez hranicu neprejdu ani zbrane, ani drogy. Mm-hmm. No prečo ešte nesne náčelnička? Pretože neznášam žandárov. Šimon, ale teraz ide o to, že tí gauneri z Vasilkova chcú moje pašerácké trasy. Mm-hmm. A ten slizký blázon Vasil si ma chce vziať za ženu. Aha, takže vy ste teraz ako nevesta na úteku. Preto sa hráte na mŕtvu? Ak by som si ho mala vziať, tak to sa radšej naozaj utopím. Ale Šimonko, mne sa ešte chce žiť. Pane Bože, prečo ja? Prečo ja? Prestaň božekovať a počúvaj ma, hej? Bude rád, že som s tým prišla za tebou. Nie si síce dokonalý, ale verím ti. Takže sa sústreď a počúvaj, čo ti teraz poviem.